dovolte mi, aby som vás ešte raz v mene svojom, v mene Komisie športu a mládeže a taktiež v mene obce Batizovce privítal na 11. ročníku súťaže o najlepšie batizovské pyrohy. Tak vás tu všetkých srdečne vítame, všetkých 7 tímov, ktorí ste prišli. Nezlakli ste sa tejto výzvy na túto súťaž o najlepšie batizovské pyrohy. Chcem vás všetkých pozdraviť, v mojom mene aj v mene pána starostu. Vyhrať môže len jeden. A nakoniec si všetci zatleskáme spolu, že sme tu mohli byť a uvariť tie zo srdca najlepšie pyrohy, aké sme vedeli. Tak ešte raz vás všetkých pozdravujem a môžeme o malú chvíľu ísť do toho. Tak poďme na to. 3, 2, 1, štart! Domino, ako to dnes vidíš, aký je tvoj recept na úspech? Pozerám, že ty si to výborne podelil, ty sa opieraš o víno a ženy robia. Tak to má byť? Tak to má byť, ja si dám aj toto veci, vypijeme. Ako to ide, ako to dnes vidíte, čo je tajná ingrediencia na vašu výhru? Ako ste zladení, kto čo robí? Všetci robia všetko. Dobrá nálada a chuť. Nie na pyrohy. My po. Na výhru, chuť na výhru. Chuť na výhru. Pavlíková. Kontrolej. Jednu gulečku. Kde je pučatko? Sestry, tradičný účastník našej súťaže. Tak ako každý rok na prezrade určite sú tajnú ingredienciu. Čo je ten recept na úspech? No, chcieť sa zúčastniť tejto súťaže, to je recept na úspech. Družstvo Mercedes, Náďo, ináč na niečo má do mikrofónu, povedz, aký je recept na úspech? Vidím, ty si vysmiatý. Tajný, organizovaný chaos. Ďalší tradičný účastník, klub žien v Batizovciach, ktorý sa teda naozaj podiela na každej akcii, ktorá sa koná v obci. Prajeme taktiež veľa šťastia, ďakujeme, že ste prišli. Pani suseda, ako to vidíte s tým cestom? Čo v ceste nesmie chýbať? Čo? Láska. Á, tak toto je krásne, toto sme presne čakali. A ešte Božie požehnanie. A teda už tu vidíme družstvo Makry. Družstvo Makry má štandardne, má čo udivuje, je to rozdelenie úloh. Každý vie, čo má robiť, každý presne robí to, čo by mal. Nikto, jeden sa cez druhého nekrižuje, čiže podľa mňa oni celý rok trénujú na to, aby potom zvládli túto súťaž. Ako to vidíš? Celý rok neskutočne trénujeme, akože každý štvrtok. A tešíme sa, že sme tu, no. Aj my sa tešíme, že ste prišli. Čo je tým tajným receptom na váš úspech? Čo nesmie chýbať v tých vašich pyrohoch? Tajná ingrediencia je tajná, takže ju neprezradíme. Ale hlavnou ingredienciou je naše priateľstvo a dobrá nálada. A teda prichádzame aj k družstvu kočišky. Robotu si treba vedieť zadeliť, ženy škrobu grule, ja slaninu, pažitku a tak nám to ide krásne. My to vidíme v tradíciách, keď ideme o najlepšie batizovské pyrohy, tak aby boli batizovské a riadíme sa heslom dedičstvo otcov zachovaj na pane. Presne tak, dedičstvo otcov zachovaj na pane a myslím si, že toto si zaslúži jeden veľký potlesk. Družstva máme predstavené, všetkým držíme palce, aj družstvo kočišky. Vítam z našej obce, teraz spoločne z družovnej obce a vidím, že táto akcia je perfektná, nech sa vám darí a počasie vám určite nedá a nech vyhrá. Vlastne víťazi sú všetci, ale víťaz môže byť len jeden, takže ešte raz veľká podpora a veľký potlesk pre organizátorov tejto akcie. Ako? Je to nož.
každé družstvo odozdáva ako súťažnú vzorku 6 pyrohov, ktorý bude hodnotiť potom naša nezávislá porota v zložení profesionálneho kuchára pána Gažiho z Gašperovho mlyna, pani Hetešovej, pani Kuzmikovej a tiež pani Kryškovej. Súťaž začala o 10:00, kedy sa spoločne zapálili ohne, samozrejme nie ako sme si zaspievali, ako to už býva zvykom. Od 11:00 do 12:00 sa budú odozdávať súťažné vzorky. Počkaj, Domča, prišli. Vážení priatelia, dovoľte mi poďakovať vám, všetkým účastníkom 11. ročníka súťaže o najlepšie batizovské pyrohy. Osobitne mi dovoľte poďakovať porote za to, že prišli v tomto zložení a ohodnotili súťažiacich. Najväčšia vďaka však patrí tým súťažiacim, všetkým vám, ktorí ste prišli, ktorí ste vďaka vašej účasti spríjemnili tento ročník a len vďaka tomu to malo zmysel. Čiže veľký potlesk pre všetkých súťažiacich. Hneď na úvod za porotu odozdám pani Kuzmikovej slovo, aby povedala, čo a ako prebiehalo hodnotenie. Ja chcem poďakovať všetkým účastníkom súťaže, ktorí sa zúčastnili. A bolo to naozaj veľmi, veľmi ťažké. Čo sa hodnotilo, tak samozrejme ten vzhľad vás upúta najskôr. Tak ten vzhľad, musím povedať ale, že to podanie na ten tanier nebolo to najdôležitejšie, alebo až také dôležité. Lebo samozrejme, že tie staré matere, tak ako na vandlík vám to dali, tak ste to dostali, čiže to hodnotenie na ten tanier nebol až taký dôležitý. Skôr možno samozrejme to cesto, to v prvom rade, aké bolo tvrdé na skús, tak to bolo také najdôležitejšie. Škvarky boli veľmi dôležité, nie veľké, nie malé. Keď boli nejaké veľmi prepražené, tiež už stracali svoju chuť. Keď boli veľmi zaúdené, to bolo cítiť. Čiže také akurát, ak bola masnejšia slanina, to bola výhodná. Ak bola domáca, to bola tiež výhoda. Tak rozhodovanie určite bolo veľmi náročné. Aj my sme zvedaví, že kto to vyhral, aj keď tušíme, že kto asi, ale strašne sa na to teším. Za účasť by som chcel poďakovať družstvu Folkloristi. Kočišky. Prosíme jedného zástupcu. Za účasť ďakujeme ďalej aj družstvu Machry. Rovnako za účasť ďakujeme klubu žien. Tretie miesto tento rok získalo družstvo Sestry. Ešte jednu. Dobre. Ešte jeden veľký potlesk pre tretie miesto družstvo Sestry. Na druhom mieste sa tento rok umiestnilo družstvo Mercedes. Všetkých zástupcov, vrátane prvého pána manažéra. A teda víťazom 11. ročníka súťaže o najlepšie batizovské pyrohy sa stalo družstvo Klub dôchodcov Sosna. Blahoželáme a prosím. Tak ešte raz veľký potlesk pre víťazov.
a víťazom s počtom hlasov 75 sa stalo družstvo Mercedes. Blahoželáme, prosíme zástupcu, aby prišiel, respektíve, pardon, všetci štyria, aby ste ešte raz prišli sem, prevzali si cenu. A ešte jeden veľký potlesk pre víťaza, vami voleného víťaza. A my sa už teraz na vás tešíme na budúci ročník súťaže o najlepšie batizovské pyrohy. Veríme, že prídete, či už ako návštevníci, ale ako súťažiaci. Všetkým súťažiacim a porote ešte raz ďakujeme za účasť. Prajem vám pekný deň a týmto považujeme túto súťaž a tento ročník za úspešne ukončený. Ďakujeme.